koło. Czułem najwiac deszczu, czułem moho sajn do prijaču, bolo strašno. Hráte mariáš? To je jedno, že kde, ale moja skupina. Kde sú? Tá na tom, na kruhu stoja. No, tak každý dostane odo mňa jeden listok. Ten máte od prvého zosnímania, vám beží čas, hej? Takže začíname. Len moji, hej? Nie, že mi niekto zoberie iný. 1, 2, 3...
Tyroha televízia. Neveríte, že áno? Neverím, také som ešte nepočula. No, teda. Chýba. Ja si len obrázok robím.
táto stavba. Býva včela. Je to sú akurát niečo strašné a chod je západný.
rovescio dello piton al violino.
lascia, cavana venne da uscire l'agricola, frate è stata trata dura, e m'accise e m'ha scannata, rinda non fossa mamma. Pa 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 pa, tira la notizia e non m'ha lascia, cavana venne da uscire l'agricola, frate è stata trata dura. Somebody.
mačka, jsem ten oranžová pisala možka. Mosche fui madama ga mamma de zoschke sam ben orange va pri sala mo.